No dobre, no to dneska nemám vypíto, toto išlo tak. Koľko máte deti, pani Šarkéziová? Však 5. A tu papírok píše, že 7. Ale 2 už nebývajú doma. Koľko máte rokov, pani Šarkéziová? 35. No tá tu papírok píše, že máte 25. Hej, toto som veľmi prekvapená. Pani Šarkéziová, ako ste rodili? Tesárským rezom. Nikdy nesmieš zabudnúť na svoj cisársky pôrod. Pôvod. Pôrod, pôvod.